Ahojte, vítam vás na kanáli Nechty odliv. Dnes vám chcem ukázať menší balíček, ktorý mi prišiel z Temu a zároveň vám chcem predstaviť aj také top produkty, ktoré si myslím, že sa z Temu naozaj oplatí objednávať. Takže poďme na to. Ja som si robila veľkú zásobu dual foriem. Snažím sa nájsť dual formy 4. generácie. To sú také tie formy, ktoré sú ultra tenké a dá sa s nimi zájsť aj úplne ku kožičke. Budem určite skúšať tento tvar a keďže si netrúfnem ešte urobiť ho sama na šablónky, tak som si chcela cestu k tomu trochu zjednodušiť a objednala som si formy. Ďalej som si k tomu objednala aj takéto silikonové formičky, podložky na stávanú francúzsku, ktoré sa nalepia dovnútra podľa veľkosti tej formy, si určite, že ktoré sa vám zmestí, ktoré sa vám najviac hodí a vložíte to vlastne dovnútra a môžete ďalej pracovať na stávanej francúzskej, takže ja to vyskúšam, uvidíme, či aj v nejakom videu, či si na to trúfnem, to ešte úplne neviem, ale ak áno, tak to určite uvidíte na kanáli. Ďalej som objednávala takéto moderné mandličky, lomeno ruské mandle, podľa toho, čo sa vy rozhodnete, že z toho chcete vytvoriť. Ja som verila, že keď sú takéto rúžové, určite to už budú formy novej 4. generácie, čiže budú úplne tenučké a bude sa s nimi ľahko robiť. Chcem sa veľmi naučiť robiť si duálky tak, aby boli pri kožičke čo najbližšie, aby tam bolo čo najmenej pilovania. Oproti bežným dual formám sú naozaj tenké, ale čo je nevýhoda je, že vnútri je taký stupienok, do toho stupienka sa má vložiť tá formička na vstávanú francúzsku, ale ak ju nechcete robiť, tak sú vám na nič. Pretože ten stupienok bude treba následne vypilovať a to neviem, či úplne chcete, takže pre mňa to nebolo až tak želané a neviem, či ich budem využívať tak, ako som chcela. Ale výborné je, že je tam až 15 veľkostí, čo nie je úplne bežné a je to super kvôli tomu, že niekto má hlavne palce širšie a bežné formy mu nesedia, alebo naopak príliš malé, úzke maličky, čo je napríklad aj môj prípad, ja mám malé nechty, takže mne sa to hodí, že tu je na výber z viacero veľkostí, je tu viac aj tých úplne maličkých, ale sú o 2-3 viac, je tu aj tých veľkých, takže to je výborné a ak budem mať takýto problém, že klientka má príliš široké palce alebo malinké ručičky, tak určite po týchto formách siahnem. Ďalej som chcela vyskúšať soft gel tips. Chcela by som taktiež natočiť video, ako tieto typy používať, že sa netreba báť s nimi pracovať, netreba sa báť, že ten nechtík sa zlomí, pretože oni sú z gelu, sú dostatočne pevné, lepia sa na necht len bázou, takže nemusíte mať pocit nejakej umeliny z lepidla a taktiež dúfam, že sa mi podarí aj s nimi natočiť nejaké pekné video a vymyslieť pekný dizajn, v ktorom vám to ukážem. Keďže teraz sú veľmi moderné cat eye dizajny a ja už nejaké tie magnety mám, ale chcela som vyskúšať aj nejaké dizajny, ktoré nerobí úplne každý, čiže len takéto bežné, že natriete lák a zmagnetizujete, tak som si objednala aj takýto špeciálny magnet, ktorý má z každej strany niečo iné, tu v strede je taký kvietok a dá sa s tým vymyslieť, dúfam teda, niečo iné, niečo špeciálne a keď sa mi to podarí, tak sa určite podelím s vami na svojom Instagrame alebo tu na YouTube pripnem fotku do príspevkov. Ako už viete, milujem sušené kvietky a všetky možné dizajny, ktoré sa s tým dajú robiť. A keďže moja zásoba kvetov už prišla oveľa farieb, tak som sa rozhodla, že si ju doplním aj takouto klasickou tabuľkou, kde sú tie základné farby. A potom som si kúpila aj takéto už vyhradené s farbami, ktoré sa mi najviac páčia a ktoré viem, že budem najčastejšie používať. To je pre mňa rúžová, fialová a taká svetlunko bledá. To sú farby, ktoré sa mi najviac páčia. Najjednoduchšie sa mi vymýšľajú dizajny a určite niečo vytvorím, keďže prichádza jar a toto bude veľmi obľúbené medzi zákazníčkami. Ako ďalšie tu mám zásobu kamienkov, pretože tých nikdy nie je dosť a ja osobne
Som človek asi, ktorý rád míňa peniaze na kvalitné materiály, ale na takýto potrebný materiál, ktorý aj tak vyhodíte po jedných nechtoch, musíte to odstrániť a môžete ísť do koša. Je mi ľúto, je mi akože ľúto kupovať aj svarovské kamene. Ja nemám zákazničky, ktoré by si na tom potrpeli, ani modelky, ktorým by na tom záležalo, takže mi nevadí objednávať aj takéto lacné kamienky z Temu alebo zo Sheinu. Tu sú takisto rôzne veľkosti srdiečka, tu sú nejaké motýliky, rôzne tvary, takže mne nevadí si to objednať aj takto z Temu. A chystám video, v ktorom vám ukážem, ako tieto kamienky skladujem, pretože chystám si preorganizovať celý svoj nechtový kútik a určite vás chcem k tomu prizvať, aby ste videli, ako ja skladujem veci, ako to mám potriedené, keďže som úplný magor na organizáciu. Takže vám ukážem moje šuflíčky a možno sa natočím aj pri tom, ako to budem všetko robiť, takže sa môžete tešiť na takéto video. Dúfam, že vás to bude zaujímať. Keď sme už pri tých kamienkoch, objednala som si takúto bielu ceruzku. Ešte som si ju nezastrúhala, ale určite viete, je to taká tá vosková ceruzka, s ktorou si naberiete kamienok a prichytíte na necht. Ja tu síce na to mám nejaký takýto prístroj, s ktorým to ide, ale často mi tie kamienky vypadávajú, ani z tej druhej strany mi to nefunguje tak, ako by som chcela, tak som myslela, že vyskúšam takúto ceruzku a keď budem robiť nejaký dizajn s kamienkami, tak vám určite poviem, ako to funguje a podľa toho dostanete recenziu, či sa to oplatí alebo nie. Ďalej tu mám takýto štetec na gel, keďže nie je ľúto tie kvalitné štetce používať na gel, skôr ich používam na farbu ako od Ruscony alebo od Nechtomanie. Tie si šetrím na farbu, ale na rozrovnávanie gelu som taktiež chcela nejaký, ktorý bude tenký a s ktorým sa bude fajn rozrovnávať ten gel, bude mať dostatočne dlhý ten vlas a zároveň bude vpredu úplne čo najtenčí. Takže vyskúšam a určite dám vedieť. Vyzerá celkom pekne, takže sa bude celkom hodiť k tým štetcom, ktoré tu už mám, keďže tie od Ruscony sú taktiež zlaté. Ďalej som objednávala vzorkovníky, pretože som začala preorganizovávať aj všetky farby. Menila som vzorkovníky z hranatých na takéto mandličkové. A som nešťastná, pretože mi chýba asi posledných 5 farieb. Chýbajú mi vzorkovníky a nemôžem objednať rovnaké. Tieto už sú síce taký tvar, aký chcem, ale sú dlhšie, sú väčšie, takže by vytrčali z toho, čo už mám. Takisto tie, čo som objednala predtým, boli zase hore hranaté, takisto mali inú dĺžku, neviem sa nejako dopracovať k tým svojim pôvodným. Dúfam, že sa mi to podarí, pretože už sa naozaj snažím dlho objednať rovnaké, aké som mala, tak držte palce. A keďže tieto vzorkovníky sa mi vôbec nehodia k tým mojim, tak ak by sa niekomu zišli, určite mi napíšte do komentára a ja vám ich kľudne pošlem, zaplatím aj paketu, len ma toho zbavte. Budem rada, ak by niekomu pomohli, ak by sa niekomu zišli. Ďalej som objednávala rukavice, čierne a ružové. Ja mám malú ruku, takže sú S-kové, už som aj skúšala, vidíte, že som otvárala. Sú dostatočne pevné na to, aby sa hneď roztrhli, takže ich budem určite využívať. Nerada by som si vypestovala nejakú alergiu na materiál, aj keď som v tom hrozná a mám pocit, že nemám v tých rukaviciach taký cit, ako keď pracujem bez rukavíc, ale musím sa na to naučiť, musím si na to zvyknúť, pretože viem, že je veľmi jednoduché si vypestovať alergiu, keď sa vám dostane materiál na ruku alebo keď príde do styku s kožou. Takže sa budem snažiť lepšiť a už ich mám, tak ich môžem používať. No a teraz už poďme k nejakým takým bestsellerom, k nejakým top produktom, ktoré sa oplatí objednávať z Temu a zo Sheinu. A hlavne sú to, určite ako poznáte, tieto maličké drievka s vatičkou na konci, s ktorými si vždy môžete utrieť materiál, keď vám náhodou zatečie. Sú výborné, je ich tam dostatočný počet a môžete to použiť a vyhodiť, nie je vám to vôbec ľúto, pretože to stojí pár centov. Ja teraz neviem presne, tak to zvládam vám povedať, ale je to určite dosť lacné na to, aby sa to oplatilo. Ďalšie, čo sa určite oplatí, je táto buničina, je pevnejšia, nepresakuje,
dobre sa utiera a hlavne sa vám nedrolí, to znamená, že keď utriete, neostanú vám tam chlpky, len to zotrie výpotok, ktorý potrebujete. Vidíte, že ja už mám načaté toto balenie, takže je na čase objednať nové. Teraz tu mám veci na fotenie, či už takéto pierka, alebo takýto rukávček, ktorý už je od nejakej farby zašpinený, ale mám dva. A dúfam, že to pôjde niečím vyčistiť. Toto sú určite veci, ktoré sa taktiež oplatí objednávať a rôzne si dizajnovať fotky. Ďalej ja objednávam z Temu a zo Sheinu tieto boxy, do ktorých si potom rozdeľujem či už pigmenty, tablietky, alebo ako vidíte, v tomto mám zrovna kamienky. Potom mám takýto väčší. V tomto väčšom mám rôzne trblietky, flakesy, pigmenty. Vlastne mám to takto všetko na kope, ešte nejaké mi tu chýbajú doplniť, ale je to výborné v tom, že to nemáte nahádzané v nejakom košiku a potom sa v tom nemusíte prehrabávať, rýchlo hľadať. Takto si klientka, zákazníčka, modelka pozrie, ktoré by sa jej páčilo, ukážete jej, ktorý má aký odlesk, ona sa pekne rozhodne a vy v tom máte poriadok, nemusíte mať strach, že sa vám to nejako stratí, je to pekne na kope, v jednom šuflíku, vy máte v tom poriadok. Takto mám kamienky, takto mám trblietky. Aj tieto by som určite chcela porozdeľovať do samostatných nádob, nejak si ich pekne rozdeliť a podľa veľkosti, ako idú po sebe, či už sú to tieto ABčkové s odleskami, alebo čisto nejaké zlaté, strieborné, sivé, aby to išlo pekne postupne v nejakom poradí. Určite ďalšie, čo sa oplatí, sú pomarančové drievka. Ja som naposledy skúšala tieto plastové. Prišlo mi to, že sa s tým dajú ľahko napríklad miešať gely, farby, alebo takisto sa to dá používať na utieranie farby, ale tak je to lepšie v tom, že sa to dá očistiť a môžete to používať aj opakovane. A čo sa týka sušených kvietkov, ja som skúšala objednávať ešte takéto veľké a myslím, že by sa to dalo použiť do nejakého dizajnu, určite to využijem, pretože sa mi veľmi páčili, ale sú obrovské, takže bude potrebné nejako ich nastrihať a určite len nejakú časť použiť do toho nechtu na ten daný dizajn. Ale tak pre mňa nikdy nie je do sušených kvetov. Viem, že ani nestihnem urobiť všetko, čo mám naplánované s tými sušenými kvetmi, ale keďže jar sa opakuje každý rok, tak môžem každý rok niečo vymýšľať. Ďalej, čo som vám chcela ukázať, je táto malá lampička, ktorá je výborná na použitie dual foriem. Jediná nevýhoda je, že si to musíte najskôr zasvietiť, potom priložiť duálku, dať pod lampičku zatvrdnúť a môže to ísť do veľkej lampy. Je dobrá, myslím si, že spĺňa svoj účel, materiál dostatočne vytvrdí, aj keď ja stále hľadám to práve orechové a toto asi nebude ono, ale tak myslím, že zatiaľ postačí a zatiaľ je táto najlepšia z tých, ktoré som doteraz vyskúšala a aj tak je to lepšie ako držať lampu v ústach, alebo keď proste mám ju tu niekde len položenú a snažím sa rýchlo si to tam nejako zatvrdiť. Takže zatiaľ vyhovuje a budem sa snažiť hľadať niečo ešte lepšie. Potom určite dám vedieť a pochválim sa. Ešte som vám chcela ukázať tento otočný organizér, tak aby ste dostatočne videli. Ten mám položený na stole a mám v ňom veci, ktoré používam najčastejšie a potrebujem ich mať po ruke. Takže takto ho mám položený, mám tu pomarančové drievka, mám tu tieto na zalešťovanie prášku, kefičku, ktorá je taktiež z Temu a oprašujem s ňou prach. Potom ďalej tu mám takto pekne uložené tieto maličké pomarančové drievka s tou vatičkou a v strede mám také hlavné pilničky, proste veci, ktoré pušery, ktoré najviac používam a potrebujem hneď chytiť, použiť a vrátiť späť. Takže toto mám na stole, aby ste si vedeli predstaviť môj pracovný stôl. Mám na ňom len toto, odsávačku, lampu a ešte čo mám položené na stole, tento maličký organizérik, ktorý mám taktiež asi z Temu alebo zo Sheinu. Túto nádobu na cleaner, taktiež z Temu. Takýto úložný box na buničinu. Ja som mala pôvodne v pláne do jednej strany si dávať čisté, do druhej špinavé, ale momentálne to mám takto. A chcela by som si radšej kúpiť nejaký taký maličký kôš, kde budem hádzať tie špinavé a všetok bordel, ktorý mi tu vznikne pri práci. Takže to mám položené tu. Taktiež tu mám nejaké prstienky,
Mám tu tento stojanček a ďalej tu mám tento stojan na fresky. Vidíte, že moje sú všetky v dosť zlom stave, takže už sú pripravené na dezinfekciu a sterilizáciu. Tu si ukladám už špinavé a čisté potom dávam do takéhoto. Aby som to mala rozdelené, tak v tomto boxíku mám všetky, ktoré sú čisté, vysterilizované a keď ich použijem, tak ich dám sem. To je pre mňa znak, keď je to plné, že už je na čase sa o ne postarať a niečo s nimi urobiť. Takže toto všetko mám takto pekne tu uložené a je to hneď pripravené, takisto keď potrebujem, hneď potom šiahnem, beriem, vrátim naspäť. Snažím sa ten stôl mať taký čistý, aby mi tu nevznikol nejaký bordel. A ešte čo mám je takýto stojan na štece, ktorý nie je z Číny, ten je z Nani Nails, pretože nikde inde som ho nenašla a nemám tam momentálne všetky štece, pretože majú svoj wellness, práve si väčšinu štecov čistím, ale aby ste videli, tak mám to takto položené na stole, takže to sú jediné veci, ktoré ja na stole mám a snažím sa tu naozaj mať poriadok, aj keď nie vždy to ide, ale mať všetko hneď po ruke a aj tým si trošku tú prácu uľahčovať. Potom po svojej pravej ruke na poličke mám ešte takýto stojanček. Ten je, myslím, zo Sheinu a v ňom mám také základné veci, ako sú topy a bázy. Čiže Rusko na topy, nech to ja mám to tak nejako rozdelené po značkách, ako vidíte, ale to sú takisto veci, ktoré potrebujete mať po ruke, takže ten top použijete pri každej manikúre a ja nemusím hľadať, hneď vidím, ktorý potrebujem, takisto bázu podľa klientky, viem, ktorá báza sa jej najviac hodí a ktorú bázu budem chcieť použiť. Ešte som objednávala nejaké veci na natáčanie, ale to je skôr pre vás, aby každé ďalšie video bolo trochu lepšie, trochu profesionálnejšie. Ja sa o to naozaj snažím. Dúfam, že máte so mnou trpezlivosť a že vydržíte tieto videá, že mi dáte šancu sa zlepšiť a že vás nesklamem. To by už bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám príjemne pozeralo, počúvalo a že sa budete so mnou tešiť na ďalšie video. Ja budem veľmi vďačná za nejaký like a odber a ja sa budem na vás veľmi tešiť v ďalšom videu. Tak ahojte.